Ahojte, ja som bola dnes na rozhovore v jednej alternatívnej internetovej televízii a keď som šoferovala nazad, rozhodla som sa, že pre vás nahrám zase v lese, pri dome, v ktorom bývam, videjko, v ktorom by som vám chcela ešte raz pripomenúť, že sa blíži 1. august a to znamená, že sa začína 28-dňový transformačný proces, ktorý sa volá Transformačný august, kedy budete odo mňa dostávať každý deň prostredníctvom vášho e-mailu nejaké zadanie alebo nejakú domácu úlohu. Budeme dostávať meditácie alebo audionahrávky alebo videjko alebo budeme spolu vo facebookovej skupine, ktorá je už založená. Vy, ktorí ste boli zúčastnení kurzu Návrat k sebe, uzdravenie minulosti, viete, že ešte stále do tej skupiny prispievam a že sa nás tam zišla nádherná hrstka ľudí. A tento štvortýždňový program je rozdelený do štyroch takých tém. Prvý týždeň sa budeme venovať téme myšlienky a emócie. Už mám pre vás prichystanú prvú meditáciu na pozorovanie našich myšlienok, na spomalenie našich myšlienok. Potom sa budeme venovať druhý týždeň energii ako takej, práci s energiou. Budeme si rozprávať o manipulácii, aby sme boli my silní v svojej vlastnej energii, aby nám niekto zvonku nemohol hocikedy niečo prikázať a my posluchneme, lebo nás tí druhí poznajú lepšie ako my sami seba. Ďalší týždeň sa budeme venovať nášmu fyzickému telu, pretože aj keď máme blízko k vesmíru a k dimenziám lásky a svetla, stále sme tu na Zemi, stále sme pozemšťania, takže je dôležité pracovať so Zemou a rovnako aj rozumieť nášmu fyzickému telu. No a posledný týždeň bude svetle. Budeme si rozprávať a snažiť sa pochopiť, čo to svetlo je. A budeme mať nádherné svetelné meditácie. Jednoducho prinesieme počas týchto 4 týždňov spoločne nebo na zem. A keď som pripravovala tento program, tak som už vedela, že budem cestovať so skupinkou ľudí do rakúskeho Salzburgu, kde je zázračná hora Untersberg, kde budeme spolu 4 dni. Ja tam budem už skôr a budem odtiaľ aj počas otvorenia poltáru 8.8. vysielať meditáciu práve pre našu skupinu transformačného augustu. A toto bude neskutočne silná, lebo ja mám pocit, že to je ako keby aj ja si budem prechádzať týmto 28-dňovým procesom a okrem toho samozrejme, že sú pripravené už cvičenia, tak bude zároveň niekedy aj živé vysielanie, aj videjka aktuálne z diania v Salzburgu, z hory Untersberg, kde viete, tí, ktorí ste boli v kurze uzdravenia, že som tam mala veľmi silnú spirituálnu skúsenosť pred rokom. A čo som teda netušila, že čo sa stane, je to, že súčasťou tohto transformačného augusta bude nie jedno z najsilnejších miest na Zemi, hora Untersberg a jej okolie, z ktorého sa vám budem prihlasovať počas transformačného augustu tiež, ale ešte aj druhé miesto, tiež jedno z najsilnejších miest na Zemi, v ktorom budem, alebo kde sa budem nachádzať počas 28-dňového transformačného procesu. Viete, aké to miesto? Po 10 rokoch sa vraciam na miesto, kde som zažila najväčšie prehlbenie sa, čo sa týka môjho pobytu na Zemi a spirituality. Vraciam sa do Mount Shasta v Severnej Kalifornii a budem tam práve v čase, kedy bude prebiehať tento
online kurz. Takže neviem ani, či k tomu treba niečo dodávať, lebo ten posledný týždeň, ktorý som ešte v mojej meditácii pripravovala, vedela som, že bude téma svetlo, bude vlastne nahratý, podporovaný meditáciami, ktoré sú pripravené aj cvičeniami, ale obohatený mojimi vysielaniami vo facebookovej skupine, zážitkami a môjim pobytom v Malčaste. Ja vlastne nemám na to slova, lebo ja len viem, že som v jednej meditácii videla, že musím urobiť 28-dňový proces. Potom som začala cítiť tú ležatú osmičku, potom som si uvedomila, že to je august, potom som si povedala, urobím to v auguste, bude to transformačný august, avšak idem počas toho aj do Untersbergu a zrazu sa vyskytla táto Malčasta, kde to je presne to, že niekedy sme učiteľom a niekedy sme žiakom, takže do Untersbergu budeme so skupinkou ľudí a tam idem ako keby sprievodca, lomitko učiteľ a v Malčaste idem zase sa zúčastniť pobytu a idem na všetky tie miesta, ktoré ja už poznám, kde som už bola, ale ideme aktivovať tieto miesta, ideme sa napájať už ako sme zase trošku iní, že? Po tých 10 rokoch všetci s tou učiteľkou, u ktorej som bola v Portugalsku, kde som vlastne mala tiež veľmi silné zážitky. Takže mi to dáva všetko zmysel, že vlastne my si nemusíme plánovať všetko, že my jednoducho vieme, že má byť nejaký 28-dňový transformačný proces a potom zrazu príde to, že ten posledný týždeň, kde je téma svetlo, ja budem vysielať z kalifornskej Malčasty, ktorá, ak ideme hlbšie, mnohí hovoria, tí, čo tam žijú, vedia, že to bola bývalá Lemúria, a že sú tam rôzne vchody do vnútornej zeme a tak ďalej a tak ďalej. Vy, čo ma sledujete, viete, že som tam študovala počas 3 rokov, 2010 až 2013 na Mystery School, na mystickej škole. Takže pozývam vás na transformačný august. Ja mám pocit, že to bude niečo, na čo mi vlastne ani nestačia slova, čo neviem ani popísať. Jednoducho niečo magické, transformačné, zázračné. Či to bude ľahké? No, pre mňa určite nie, keďže ja sa po návrate zo Salzburgu, z Untersbergu s úžasnými ľuďmi, na ktorých sa nesmierne teším, budem musieť vlastne vydať na ďalšiu cestu po 5 rokoch do Spojených štátov a úplný záver, tie posledné 2 dní nášho kurzu sa vám prihlásim po facebookovej skupine už z mesta Anielov, ktoré tiež idem pozrieť po 5 rokoch. Vy, čo ma poznáte, viete, že mesto Anielov je vlastne Los Angeles. Takže pozývam vás na tento neskutočný zážitok. Začíname 1. augusta. Každý deň budeme mať nejaké úlohy. Budeme spojení vo facebookovej skupine. Vy viete, že ja som v týchto skupinách veľmi aktívna, keď práve prebieha nejaký kurz, že v podstate tým kurzom žijem dňom i nocou. Mne sa to deje tak, že čo riešim v kurze, alebo keď som pripravovala kurz o druhej čakre, tak sa mi v mojej vlastnej realite dejú ako keby podporné veci, ktoré podporujú tú prácu a to učenie, čo robím. Veľmi sa na vás teším. Je možnosť zakúpenia si tohto kurzu aj na 2 splátky. Cena je veľmi priateľná. Neviem, kde toto konkrétne pozeráte, ale môžete si kliknúť na link, dozvedieť sa viacej alebo sa registrovať. A bude to niečo, čo, ako vravím, asi najlepšie, najúprimnejšie je, neviem slovami ani popísať. Lebo sama som prekvapená, ako sa to vyvíja, ako sa to deje a kde ma to zase dostáva. A samozrejme aj vás všetkých, ktorí sa rozhodnete vydať sa na túto transformačnú cestu augustom so mnou. Osmička, Levia brána, 8.8. veľký energetický portál. Teším sa na vás. Či už na Facebooku, alebo vo vašom e-maili každý deň, alebo z rakúskeho
Salzburgu, z hory Untersberg, alebo z americkej, kalifornskej Mount Shasta a z Los Angeles. Majte sa krásne. Vidíme sa.